Metody občianskej vedy fungujú vo veľkých široko propagovaných projektoch s vlastnými mobilnými aplikáciami, ale môžu účinne pomôcť aj v projektoch menšieho rozsahu. Príkladom tohoto prístupu je výskum doktora Adriana Purkerta z katedry zoológie Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského, ktorý pomocou prostriedkov občianskej vedy u nás dokázal jeden z najsevernejších výskytov vožky Apismerii alebo vožky Oleandrovej. Doktor Purkert, mohli by ste nám niekoľkými vetami približiť podstatu svojho výskumu? Tak môj výskum sa zameral na výskum vožky Oleandrovej Apismerii. Je to vožka, ktorá k nám postupne preniká aj vplyvom globálneho oteplovania, ale aj vďaka tomu, že ľudia si vo svojich záhradách pestujú oleandre, ktoré v podstate pôvodne na Slovensku sa nevyskytujú, ale ako dobre vieme, možno z dovoleniek tak rastú hlavne v tej mediteránnej oblasti. A my sme si tento druh vožky všimli na jednom z takých najjužnejších cípov Slovenska, pri Komárne, pri obci Virt, ako napáda jednu z invazných rastlín, tzv. Klejovku. A keď som zazrel tento druh, tak som si tak spomenul, že som tento druh už niekde videl na sociálnych sieťach a hlavne v skupinách, ktoré spravujú záhradkári. A títo záhradkári sa hlavne sťažovali, že táto žltá vožka im napáda oleandre, tak sa začal postupne bádať, že vlastne u koho všetkého táto vožka sa môže vyskytovať. A začal som vyslovene cieľene vyhľadávať nové a nové dáta. No a dospelo to k tomu, že tým, ako som tieto dáta postupne hľadal na sociálnych sieťach, tak sa mi čoraz viac ľudí začalo dobrovoľne nahlasovať s týmito dátami samostatne, na základe čoho sme sa rozhodli tento výskum šíriť o tzv. Metódu Citizen Science, kedy vytvoríme samostatnú kampaň, alebo sme vytvorili samostatnú kampaň, ktorá sa zamerala na cieľené hľadanie ďalších a ďalších dát o výskyte tohto druhu na Slovensku. Takže ako ste svoj projekt propagovali na sociálnych sieťach, ako ste si vyberali skupiny ľudí, ktorých oslovíte? Tak vyberal som si hlavne skupiny ľudí, ktoré som si našiel samovolne alebo tak samostatne, pretože som si všimol práve, že hlavne tí záhradkári ako takí sa sťažujú na tohto nového škodcu na svojich oleandroch. A tým pádom som sa prihlásil do čo možno najviac záhradkárskych skupín, kde som práve cieľene vyhľadával tieto dáta. No a následkom toho, keď bol taký možno správny čas toho odzimovávania týchto oleandrov v tej záhradkárskej obci, tak som začal prispievať intenzívne príspevky do týchto facebookových, hlavne primárne skupín, s cieľom, aby pokiaľ ľudia spozorujú takéto vožky na svojich oleandroch, aby mi dali vedieť, či už do súkromnej správy alebo do komentára. A hlavne som žiadal dáta o tom výskyte týchto vošiek a hlavne dátum, kedy tieto pozorovania učinili. Na potvrdenie, že je to naozaj tento druh, ste potrebovali aj materiál? Samozrejme, pretože fotografia to u nás v zoológii nič neznamená. My potrebujeme všetko potvrdiť pod mikroskopom. Takže v podstate sme vyriešili to takýmto spôsobom, že sme tých ľudí oslovili, či im môžeme poslať ampulku s liehom poštou. A následne tí ľudia tieto obálky obdržali, sami si zozbierali tieto vzorky na svojich rastlinách a boli takí ochotní, že nám tieto vzorky poslali naspäť. Tak to je veľmi pekné. Narazili ste o svojom výskume aj na nejaké prekážky alebo problémy? Ja si myslím, že tento výskum bol taký zvláštne špecifický v tom, že si nespomíname nejaké konkrétne prekážky alebo nejaké problémy, ktoré by nás postihli počas tohto výskumu. Ono totiž to tí ľudia tým, ako zistili, že im môžu nejaké veci pomôcť s ich problémom na rastlinách, tak boli veľmi ochotní v tom, že nám tieto vzorky sami zbierali. A čo je také zaujímavé, tak samozrejme my sme to nechceli bezúplatne ako veci posielať tieto skúmavky tým respondentom, a respektíve nechceli sme od nich, aby nám samostatne dávali poštou zadarmo tieto vzorky, tak ja som im vždy pribalil nejaké tie eurá do tej obálky, tej ampulke, a môžem povedať takú svetlú výnimku v tomto prípade, že tí ľudia nám tie vzorky posielali znova naspäť aj s tými našimi peniazmi, ktoré sme im posielali, čiže oni boli do takej miery ochotní nám tie vzorky poskytovať, že prakticky nás to nestalo takmer nič. To je vzácny prípad. Ešte by som sa chcela spýtať, vyplynul z tohoto výskumu ešte nejaký ďalší výskum, nová otázka alebo iný neočakávaný materiál?
Bolo tam viacero zaujímavých poznatkov, pretože doteraz sa myslelo, že tieto vožky sa rozmnožujú iba v Stredozemí a v podstate iba počas tej letnej generácie zalietávajú na sever, teda do Maďarska a na naše územie. No a takýmto spôsobom, tým, že sme tú kampaň riešili vo februári a v marci, kedy bolo ešte pomerne chladné počasie, tak bolo by veľmi nezvyčajné, keby v takom chladnom počasí takýto v podstate teplomilný druh k nám prirodzene zachádzal. A ukázalo sa tým pádom, že tie vožky dokážu prezimovať tých záhradkárov, hlavne keď tie oleandry dávajú na zimu do vnútra ľudia, aby nezmrzli. A tým pádom sa zistilo, že tá vožka takýmto spôsobom si vytvorila samostatnú populáciu na našom území, ktorá nemusí vôbec zalietávať z toho juhu Európy a dokáže prezimovať na našom území. A takto, takýmto spôsobom veľmi jedinečným prečkať tú zimu, aby sa vyhla mrazom. Máte s občianskou vedou ešte nejaké ďalšie plány na nový výskum? No, mne sa táto metóda veľmi zapáčila ako zoológovi, pretože v podstate my ako zoológovia alebo entomológovia máme taký problém, že to územie, ktoré skúmame, je veľmi veľké a nás ako odborníkov alebo špecialistov na jednotlivé skupiny je veľmi málo. No a pokiaľ existujú také druhy živočíchov, ktoré sú veľmi nápadné, povedzme sú špecificky sfarbené, sú veľmi veľké, alebo si ich ľudia z rôznych dôvodov fotia na svoje telefóny a prispievajú tieto fotky na sociálne siete, tak práve myslím, že tam vidím veľmi veľkú nádej v tom, alebo takú výzvu vyhľadávať takéto druhy živočíchov, ktoré často na tých sociálnych sieťach sa vyskytujú. A pokiaľ sú tieto druhy napríklad predmetom ochrany prírody, alebo sú z rôznych dôvodov vzácne, alebo povedzme majú invazný charakter, tak takýmto spôsobom vieme vybrať takéto druhy, ktoré na tých sociálnych sieťach sa vyskytujú často a pripraviť tú kampaň v podstate na mieru na to, aby sme našli čo možno najviac dát, pretože my pokiaľ sme dvaja, traja ľudia, ktorí sa venujú výskumu, konkrétne povedzme v mojom prípade mravcov na Slovensku, tak to územie je strašne veľké na to, že sme pokryli našimi očami a práve ľudia ako taký, široká verejnosť nám môže pomôcť nájsť dáta aj z kútov Slovenska, kde by sme inak nezavítali. Zvažovali ste spolupracovať napríklad so školami, ktoré by mohli mať na toto nejaké projekty? Všimol som si, že v zahraničí existujú projekty, ktoré sú spoločne spojené napríklad aj so základnými školami alebo s materskými školami dokonca. A práve často tá biodiverzita, o ktorej sa teraz tak často hovorí v tých areáloch škôl a škôlok, je veľmi, veľmi pôsobivá, tým ako sú tam také udržiavané trávniky a nízke lučné porasty. A deti sú veľmi všímavé, pokiaľ sa tomu vedia takto venovať v tom voľnom čase, povedzme, alebo si to všimnú niekde v rámci svojich hier na tom školskom dvore, tak dá sa to veľmi krásne spojiť, ako ukázali rôzne štúdie zo zahraničia. A myslím si, že viem si predstaviť v budúcnosti štúdiu, ktorá by bola spojená aj takto s našimi mladšími generáciami. Mám otázka na záver. Mali by ste nejakú radu pre ľudí, vedeckých pracovníkov, ktorí by chceli ísť touto cestou a urobiť si vo svojom vlastnom odbore projekt občianskej vedy? Ja si myslím, že hlavne sa netreba toho báť, treba využívať aj pokiaľ teda nie ste takí povedzme zdatní na tých sociálnych sieťach, tak určite vaši študenti alebo vaši nejakí rôzni mladší známi sú v týchto marketingových alebo čo sa týka tých social media ten zdatnejší a vôbec sa netreba báť ich osloviť a spýtať sa ich, že ako by to vedeli navrhnúť alebo nadizajnovať takúto štúdiu alebo takúto kampaň. Určite vám to otvorí výrazne veľa ciest na rôzne spolupráce. Čomu sa tak možno vyvarovať? Tak asi by som sa vyvaroval takým otázkam alebo takým témam, ktoré akoby nútia ľudí možno nejak intenzívnejšie tomu venovať čas alebo možno nejak strasti plne odpovedať na nejaké komplikované otázky, pretože ľudí často odrádza takéto niečo, čo som si aspoň všimol v prácach mojich kolegov. Ale osobne by som volil témy, ktoré zabavia to publikum alebo nejakým spôsobom oslovia nejakou hrou alebo možno niečím zvláštnym, s čím sa ešte nestretli. Ale čo je taká ešte zaujímavosť, tak niekedy sa na to dá pozerať úplne odlišne z toho opačného súdka, že nevytvárať citizen science na niečo,
čo tí ľudia nepoznajú, ale pozrieť sa do tej spoločnosti, do tých sfér, tých sociálnych sietí, všimnúť si, čo tam tí ľudia prispievajú, aké príspevky sa tam opakujú, aké témy sa tam opakujú. A pokiaľ vidíte, že ten dataset už tam je prirodzene hojne sa vyskytujúci, tak z tohto čerpať a na tom postavať tú svoju citizen science. Ďakujem veľmi pekne doktorovi Adrianovi Purkartovi z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Ďakujem pekne.